V tomto videu si ukážeme, ako na živom Slovensku vytvoríme svoju štvrťročku. Tento balíček použijeme vtedy, ak chceme, aby sa náš obchodný oznam zobrazoval zákazníkom po dobu 3 mesiacov. V našich videonávodoch používame príklad cukrárne Alenkine dobroty a pani Alenka pripravuje pre svojich zákazníkov zaujímavé podujatie. Bude to súťaž v pečení sladkého a slaného pečiva, konať sa bude v posledný júnový piatok a pani Alenka chce dať dostatočne vopred vedieť o tejto súťaži. Na rýchle a efektívne propagovanie tejto akcie použije štvrťročku na živom Slovensku. Po prihlásení sa do svojho účtu zvolí v menu Pridať, štvrťročka a Business Plus. Otvorí sa formulár, už známy formulár, kde už je preddefinované pridať akciu a štvrťročka Business Plus. Pani Alenka už má zadefinovanú svoju cukráreň ako miesto na živom Slovensku, preto prevezme informácie o mieste, okrese a adrese z neho. V tomto prípade ale máme menšiu zmenu, keďže súťaž sa nebude konať priamo u nej v prevádzke, na predajni, v cukrárni, ale o niekoľko ulic ďalej. Zadáme novú ulicu, použijeme napríklad Hviezdoslavova a nastavíme túto novú adresu v mape. Priblížime si mapu, či nám súhlasí. Áno, máme to na Hviezdoslavovej a už len doladíme kurzor na budovu, v ktorej sa táto súťaž alebo toto podujatie bude konať. Rovnako zmeníme názov akcie, tentokrát sa jedná o súťaž v pečení. Prechádzame ďalej, tradične zvolíme si začiatok, keďže sa jedná o posledný júnový piatok, zvolíme dátum 28. Súťaž nám začína, poviem príklad, o 16. hodine. Koniec súťaže máme plánovaný na ten istý deň, večer o 20. hodine. Rovnako zmeníme text oznamu a prejdeme aj, pani Alenka bude mať pripravené na svojej stránke registračný formulár, takže zmeníme aj údaje o registrácii. Vstupné uvedieme vstup zdarma, môžeme uviesť telefonický kontakt, e-mailový kontakt, internetovú stránku, podobne Twitter, Facebook, ak máme Facebookovú stránku. Z kategórií môžeme vybrať podujatia a keďže sa jedná o súťaž alebo zábavu, dáme zábava a takisto sa týka toto podujatie a jedla. Kľúčové slova tradične používame v týchto príkladoch cukráreň, zákusky, ešte doplníme slovo súťaž a prejdeme na výber pripraveného obrázku, ktorý sa nám nahrá na server a máme náš záznam vložený. Prejdeme na jeho ukážku. Tu si všimneme text, ktorý sme pridávali, kde sú informácie o tom, že vstup máme zdarma a toto tlačítko bude prelinkované na stránku, ktorú si vo formulári zadefinujeme. Keď sme s týmito informáciami spokojní, môžeme ich publikovať, keď treba niečo upraviť, môžeme sa vrátiť späť a podobne. Vložený záznam sa na živom Slovensku zobrazuje po zvolení kategórie podujatia, kde je priamo prelinkovaná bublinka na toto podujatie, alebo zase tradične používame cukráreň Trenčín, vyhľadať a vidíme, že nám pribudla súťaž v pečení
je aj rozdielna vzdialenosť od bodu hľadania, kde máme cukráreň Alenkiny dobroty inú ako súťaž pečení, pretože tá sa koná na inom mieste.